V prvom rade sa chcem ospravedlniť, že sme vás takto ťahali sem. Keď sme sa učili minulý týždeň v sobotu, hovorili sme o tom, že si poprajeme všetko dobre k sviatkom a že sa uvidíme až neviem koľko januára, keď bude začínať sezóna. Vlastne od štvrtka minulého týždňa sme uvažovali, čo spraviť a ako sa postaviť v celej situácii ku všetkému, čo v našom futbale momentálne je. A nakoniec sme sa rozhodli, že nebudeme robiť žiadne vyhlásenia, žiadne tlačovky, nebudeme robiť nič. Okrem toho, že sa stretneme s vami, vám vysvetlíme, ako sme sa rozhodli a prečo sme sa takto rozhodli. A keďže vyvolávali novinári a chceli sa zúčastniť tohoto stretnutia, chceli tlačovať nejakú správu alebo konferenciu, tak sme sa nakoniec dohodli a s STVčkou ako verejnoprávnou televíziou, že je jediná, ktorej tu umožníme vstup, lebo chceme si tu povedať veci, ktoré už nechcem opakovať a nebudem dávať tomu žiadne iné vyhlásenia ani vyjadrenia. Možno začnem zo samého začiatku, čo sa týka futbalu a nášho vzťahu k nemu ako takému. S viacerými z vás sa poznáme desiatky rokov, čiže nemusíme sa predstavovať, viacerí ste tu trošku novší a možno nepoznáte celú tú genézu a vývoj nášho futbalu. Čiže začnem asi tak. Ja som sa, odkedy som začal chodiť, vždy som bol na futbalovom ihrisku, pretože vďaka nášmu otcovi a mojim bratom sme v podstate takto existovali. Vždy sme sa snažili, či ako futbalisti a ja už 30 rokov ako funkcionár, to robiť tak, aby sme mali z toho radosť aj my, aj tí, čo hrajú, aj tí, čo sa na to chodia pozerať. To bol náš leitmotiv, bez ohľadu na to, či sme hrávali kedysi oblastné súťaže, či sme kedysi s tú Rovúkou postúpili až do 3. ligy, či v 99. roku, keď nami ale z ekonomických dôvodov skončil futbal a zlúčili sme sa do jedného. Vytvorili sme vtedy jeden tím, či to bolo zlúčenie so Starou Javou, kedykoľvek, vždy naše základné motto znelo, že musí nás to baviť a musí mať pocit, že to má zmysel pre každého, kto sa toho zúčastňuje. Či aktívne, alebo pasívne ako divák, alebo my, ako tí, ktorí to organizačne robíme, že nás to nejakým spôsobom naplňa. Pred 4 rokmi, 4,5 rokom, keď sme v máji vyhrali ligu a odohrali sme ten pamätný zápas na prvej ruke, je nás sú málo, ktorí si to pamätáme, tak sme stáli pred takým rozhodnutím, že čo vlastne spraviť, pretože bolo to vážne rozhodnutie, či sa vlastne mesto Myjava alebo Spartak Myjava má prihlásiť do najvyššej slovenskej súťaže, kde patria najlepšie slovenské týmy. Kedysi to bolo tak, že to hrali veľké mestá, veľké kluby, z času na čas sa tam ako epizódne objavil nejaký menší klub, ktorý tam rok, dva pobudol a znovu odtiaľ vypadol. Bohužiaľ, futbal sa na Slovensku vyvíja tak, že dneska, keby nebolo takých malých, ako sme my, tak ligálni není, lebo všetci tí veľkí sa na to dávno vyprdli a mínajú svoje peniaze na niečo iné ako na to, aby seriózne sa venovali futbalu. Keď som odchádzal vtedy na rokovanie prezidia Unie ligových klubov, odchádzal som z Myjavy s rozhodnutím, že sa neprihlasujeme. S tým som sa dal do auta, odchádzal som do Liptovského Jána, počas cesty sme vzájomnou komunikáciou dvojhodinovou sa navzájom presvedčili a zmenili sme názor a prihlásili sme sa. S tým, že sme si boli plne vedomí toho, že to nie je jednoduché rozhodnutie, nielen kvôli nejakým športovým výsledkom, ale aj kvôli tomu, že všetko, čo robíme, chceme robiť nejako dôstojné, chceme to robiť tak, aby to malo zmysel, preto sme sa pustili do budovania štadióna, do budovania našej vnútornej infraštruktúry, personálneho zabezpečenia všetkého. Nečakali sme žiadne dotácie, nečakali sme nič, začali sme a tí, čo si to pamätáte, za 3 mesiace tu stál slušný štadión, ktorý sme postupne dostali do stavu, ktorý tu dneska je a ktorý tu môže 20-30 rokov slúžiť. Bez ohľadu na to, či budeme my pri futbale, alebo či sa bude hrať futbal na nejakej úrovni. Je to tu. Takisto sme postupne sa nejakým spôsobom presadzovali v tom futbalovom hnutí, v rôznych funkciách, postupne ako člen prezidia Unie ligových klubov, potom ako člen výkonného výboru, novinár samozrejme. Aj do výkonného výboru som išiel s predstavou, že niekto bude brať do úvahy aj názor tých, ktorí ten futbal financujú. Pretože dneska rozhodujúce slovo majú úradníci a ľudia, ktorí sa tvária, že rozumejú športu a chcú okam si posunúť, v podstate sa len vezú a využívajú, že sú ešte takí fanatici a hlúpi ľudia, ktorí do toho dávajú peniaze a oni si rozhodujú, kam to má ísť. Je veľmi veľa dôvodov, prečo som
na výkonnom výbore väčšinou v úlohe oponenta a prečo moji kolegovia z výkonného výboru hovoria, že najlepšie je, keď si tam není, lebo je to o 2 hodiny kratšie. To je bohužiaľ fakt a realita. Z celého výkonného výboru len ja a Vilo Ondrejka si občas povieme názor, všetci ostatní sú spokojní s tým, že môžu ísť do Francúzska na 3 týždne a hrajú sa na pánov, čo rozumejú futbalu. Preto je moje rozhodnutie také, že ja odchádzam z výkonného výboru, odchádzam z prezidia Uniligových klubov, neodchádzam z futbalu. Chcem sa ďalej venovať futbalu tu na Mijave, nemám žiadne ambície osobné ani profesionálne na to, aby som sa chcel ešte v čomsi uchádzať. Keď sme zvažovali, čo ďalej, to neznamená, že sme začali zvažovať po zápase so Slovanom alebo po rozhodnutí disciplinárnej komisie. My sme podobnú dilemu mali minulý rok v decembri. Viacerí si pamätáte, že vtedy sme si vlastne vymenili nejaké pozície, pretože Peter cítil, že má toho dosť a ja som to prevzal a dneska mám toho dosť aj ja. A to je jeden z vážnych problémov, pretože prestalo ma to baviť, prestalo ma to zaujímať, prestalo ma to naplňať a stratil som to, čo som vždy vo futbale hľadal, zmysel. Neviem, prečo to máme robiť, neviem pre koho. Nič ma nenaplňa, nechodím zo zápasov potešený, skôr nahnevaný a opakujem, nesúvisí to s posledným zápasom. Naše rozhodnutie ešte pred týždňom bolo také, a vám som to povedal vlastne tú sobotu, keď sme sa poslednýkrát stretli, že vzhľadom na nízky počet zápasov, na to, že nehráme pohár, na to, že máme dostatok bodov, znížime počet hráčov v mužstve, skúsime zapracovať tých našich mladších odchovancov a budeme sa pripravať na to, aby sme budúcu sezónu boli konkurencieschopní v prvej lige. Udalosti, ktoré sa tu udiali a rozhodnutie disciplinárnej komisie nás presvedčili o jednom jedinom. Nemáme rešpekt, není úcta k robote a rozhodujú si ľudia, ktorí si chcú rozhodnúť tak, ako im to vyhovuje. A to, že v sobotu šéf disciplinárky napíše v novinách, že mali dostatok dôkazov, aby spravodlivo rozhodli a že zbytočne sa budeme Mijava odvolávať, aj tak neznížia a nezmenia tresty, tak nám povedal, že vlastne na čo. Čiže spravili sme jedno jediné, spravili sme z našich televíznych kamier nejaký zostrih, ktorý sme zverejnili na našu stránku a nech si každý robí názor. Tí, ktorí tam boli, ho mali a majú a tí ostatní si spravia alebo nespravia. Od soboty neberiem telefón novinárom, pretože mi ich to volalo neviem koľko a všetci chcú vedieť, čo ďalej. A my sme sa s Petrom dohodli, že prvý, ktorí sa musia dozvedieť, čo bude ďalej, budete vy, lebo sa vás to bezprostredne dotýka. Živíte sa futbalom, ste v tom tu momentálne ako profesionálni futbalisti alebo realizačný tím. Treba ale, aby sme boli úplne spravodliví povedať, že veľkú časť na tom, ako sme sa rozhodli, máte aj vy, alebo veľkú časť viny. Pretože váš prístup, výsledky, potešenie pre nás a pre fanúšikov z toho, čo sme predviedli na jeseň, tu nebolo. A preto jednoducho naše rozhodnutie je také. K 1.1.2017 odhlasujeme mužstvo mužov z prvej ligy. S každým z vás sa vysporiadame tak, ako je to v zmluve. Všetci ste do dnešného dňa dostali všetky výplaty. Máte tam jeden doplatok prémií za október a nejaké zbytky, ktoré nás zostali z účasti v Európskej lige. Všetky tieto peniaze si vám vysporiadame, všetci dostanete všetko, čo sme vám kedy slúbili a povedali. Chceme s vami skončiť s čistým štítom a dať vám šancu, aby ste ďalej fungovali. Každému z vás pomôžeme pri realizácii vašej futbalovej budúcnosti, pri prestupu do iných klubov, pri všetkom proste, čo vám budeme vedieť spraviť. A takisto sa chceme vysporiadať so všetkými našimi partnermi, či sú to sponzori, ktorí majú s nami uzatvorené zmluvy do júna, čiže musíme sa s nimi nejakým spôsobom takisto vysporiadať, či sú to permanentkári, ktorých je 800, ktorí musíme povedať sorry, keď chcete, prídite, vrátime vám peniaze za zbytok sezóny, či sú to akcionári, ktorých je 200, ktorí sa zložili na to, aby sa na Mijave postavil štadión a ten štadión to nakoniec aj tak zostáva a my budeme ďalej uvažovať, akým spôsobom pokračovať v tom, čo sme chceli robiť. To je futbal v našom regióne, pre naše decká, pre našu mládež a preto, aby sme hrali tú súťaž, na ktorú budeme mať. Na záver poviem len toľko. Kedysi, keď sa ma pýtali novinári, keď sme postúpili do ligy a každý sa smial, čo budeme robiť, keď na to nebudeme mať, nie finančné, myslím prácky, tak sme hovorili a verili sme tomu,
že na to budeme mať aj z vlastných síl a z vlastných zdrojov. A vtedy sme povedali aj to, že keď budeme cítiť, že nemáme hráčov, ktorí by sme z domácich zdrojov vedeli pripraviť na prvú ligu, radšej tú prvú ligu nebudeme hrať a budeme hrať to, čo dokážeme sami vychovať. Nemáme záujem o legionárov, nemáme záujem mínať peniaze ďalej na to, čo nás nenaplná, čo nedáva nikomu žiaden zmysel. 800 divákov, aj to väčšinou nahnevaných, partneri, ktorí odmietajú sa na tomto ďalej podielať, myslím finančne, nás jednoducho o tomto presvedčili. Sme si vedomi, že to není ľahké rozhodnutie, verte tomu, že najťažšie bolo pre nás, pretože sme veľa rokov, čo si budovali, čo si dneska dávame o stupeň 2, možno 3 vyššie, ale iná možnosť pre nás vnútorne nebola, pretože jedného dňa by nás to doviedlo k tomu, že na futbal úplne zanevríme. A to spraviť nechceme. Čiže toto som vám chcel povedať. Samozrejme, ja tu zostávam, brať takisto. Môžeme diskutovať to, čo chceme, ale toto naše rozhodnutie je definitívne nemenné. Čiže vystupujem z výkonného výboru Unie ligových klubov, odchádzame z profesionálneho futbalu ako takého a všetky svoje sily, skúsenosti, schopnosti a aj našich partnerov skúsime presvedčiť, že na Mijave to chceme robiť tak, aby sme naďalej robili s mládežou so všetkým a možno budeme hrať tretiu ligu, možno budeme hrať druhú ligu, možno zás príde generácia ľudí, hráčov a súhra okolností, ktorá nás raz vráti do prvej ligy, ja neviem, čo bude. Ale chceme sa ďalej baviť futbalom, mať radosť z toho, čo robíme. To je páni z mojej strany. Chceš? Keď dovolíte, ja pár viete, že sme sa za posledný rok v podstate stretávali veľmi málo. Pálo tu objasnil, alebo povedal taký základný live motiv asi, prečo to bolo. Chcem povedať jednu vec za celý systém a celé fungovanie, čo tu je, že do dnešného dňa sme fungovali tak, aby tu bolo všetko v poriadku, takisto budeme fungovať ďalej. Najhlavnejšie a najzásadnejšie je samozrejme pre vás, čo bude ďalej. To isté je pre nás, lebo sme naozaj posledný týždeň možno toho veľa nespali a veľa rozmýšľali. Najzásadnejšia vec je tá, odchádzame z profesionálneho futbalu, teraz to hovoríme za zástupcu generálneho partnera klubu z hľadiska financií a sponzorstva, odchádzame ako Spartak Mijava z profesionálneho futbalu. Zostávame vo futbale ďalej, futbal je náš život, aj bol, aj bude. Konec koncov máme mužov momentálne v 4. lige, ďalších máme Turuluku, máme komplet mládež v 2. lige prvých. Takže máme čo robiť a teším sa na to, že tých 10 rokov, ktoré prešli, nám veľa vecí ukázali a ďalších 10 rokov budeme minimálne tak úspešní, ako sme boli. Vám chcem všetkým poďakovať za to, čo ste urobili pre klub, pre všetko, čo sa tu odohralo. K úcti slúži, že ste sa snažili vždy vystupovať a pomôcť Mijave ako také, čo ma teší. Bez ohľadu na to, či sa to nazýva legionár, nelegionár, proste to tak je. Myslím, že sa tu vždy vytvorila celkom slušná, seriózna partia, čo nám bude všetkým chýbať, ale bohužiaľ iná cesta nie je a poviem za seba a to, čo sme si 100-krát povedali, nikdy nebudeme hovoriť o tom, že toto rozhodnutie, ktoré bolo v štvrtok minulý týždeň, keďže my vieme od štvrtka od večera o tom, je rozhodnutie, ktoré rozhodlo o budúcnosti mijavského futbalu. Vôbec nie. To už bola len posledná kvapka v tom pohári, kde sa to nalialo, lebo ja by som vám mohol porozprávať 100 ďalších dôvodov, zásadných dôvodov, ktoré sú, jedným z nich je, a jedným z tých najzásadnejších dôvodov je spolupráca a vzťah Slovenského futbalového zväzu k profesionálnemu futbalu. Podpora, snaha niečo riešiť je nulová, práve naopak všetci vystupujú a obhajujú tu nezmyselný zákon o športe, ktorý, príklad poviem, aby ste boli v obraze klubu Spartak Mijava, ubral rádovo 100 000 eur počas sezóny na dane pre štát. To je všetko, čo sa tu udialo týmto zákonom. Vy viete, o čom sa bavíme, že na to, aby ste mali rovnaké peniaze, ktoré ste mali hoci kde inde, musí tento klub vynaložiť ďaleko viac peniazy, aby ste vy dostali čisté na účet rovnaké. Bez podpory kohokoľvek, zo zväzu, zo štátu, z nikoho, a odviesť peniaze štátu. Krvopotne tu bojujeme, aby sme vlastné peniaze, ktoré poctivo zarobíme, kde sa len dá, boli schopní investovať do futbalu ako takého a z toho máme ďalej preč, bez vízie, že sa niečo zmení. A jedna veta na záver je tá, že bohužiaľ mrzí ma to, že som bol taký naivný a veril som, že možno niečo dokážeme zmeniť, ale je to pravda, Mijava je provinčný klub a provinčným klubom navždy zostane a nezmenili sme nič. A bohužiaľ, že futbal sa uberá takisto ako pred 30 rokmi, keď som ja hrával. A to je to, že riadia o tí, ktorí ho hrávali v gumených kopačkách, ale dneska sa v gumených kopačkách nehrá. To je asi celé, čo som tomu chcel povedať. Ja vám ešte raz všetky ďakujem a
môžeme sa rozprávať ďalej. To je všetko. Bodka.